David, čo tá tvoja postava toho Braňa, lekára, ktorý je taký trošku, že špecifický, povedzme, povahovo, máte niečo aj spoločné, alebo čím sa tak najviac líšite? Povedal by som, že sme si istým spôsobom podobní. On tak, teraz čo prezradím, čo bude vlastne aj také, že osobné, ale tak on tak používa humor ako obranný mechanizmus, čo tiež mám do istej miery. Taký ten nejaký sarkazmus, ktorý je mne dosť blízky. A vlastne do istej miery aj ten jeho príbeh s tým jeho ockom, tak moja babka tiež mala Alzheimera, čo som vlastne tak si tak zažil celkom zblízka. Takže hej, máme toho viac spoločného. Keď hovoríš, že teda si zažil takýto problém so svojou babkou aj ty zblízka, myslíš si, že sa on k tomu tak postavil správne, k tomu svojmu otcovi, alebo ako to ty osobne vnímaš, ten jeho prístup? Určite áno. K tomu sa ani moc nedá inak pristúpiť, lebo musí s tým človekom byť niekto, kto na to má fakt čas, kto sa mu dokáže venovať v podstate 24 hodín denne, lebo ten človek je úplne nevyspytateľný, bohužiaľ. A on ako lekár jednoducho na to čas nemá. Takže áno, inak sa k tomu ani nedalo pristúpiť. No a skús nám teraz prezradiť, že čomu sa tak aktuálne venuješ ešte okrem nakrúcania seriálu Nemocnice, ktorý je naozaj veľmi úspešný. Verím, že aj ty to tak vnímaš. Tak možno, že či hrávaš aj v nejakom divadle, alebo kde ťa ešte naši diváci môžu vidieť. Áno, nedávno sme mali premiéru muzikálu Lazarus, to je vlastne divadlo Arena, ale hrá sa to v divadle Pavla Orsaga Hviezdoslava. Je to jeden z posledných veľkých projektov Davida Bowieho, povedne off-broadwayský projekt. A musím povedať, že som nesmierne šťastný, že som sa toho zúčastnil, lebo je to vynikajúci projekt. Takže toto, áno. Ja mám ešte takú jednu otázku na teba, lebo najmä o Richardovi Outnerovi sa hovorí alebo píše, že on je takým sex symbolom tohto seriálu, povedzme. Ale ja som si prečítala niektoré komentáre, kde aj na teba reagujú naše diváčky najmä. Že sa im teda páčiš nielen ako postava v seriáli, ale aj ako herec. Tak možno ako ty toto vnímaš, alebo si sa stretol s takým väčším záujmom napríklad zo žien z tvojho okolia po tomto seriáli, alebo teda keď sa vysiel tento seriál? Áno, akože nie, že by som ašpiroval na titul sex symbol, ale áno, poviem, že bol takýto nejaký zvýšený záujem. No. No a čo ty na to? Ako to ty cítiš, alebo ako to vnímaš? Teba to potešilo, nepotešilo, alebo to neriešiš? Je ti to teda jedno? Tak lichotí mi to samozrejme. Prečo by človek nejak neprijal nejaký pozitívny záujem? Podľa mňa to je super. Ako nie je to nejaké, neprechádza to zatiaľ do žiadnych extrémov, takže zatiaľ to vnímam pozitívne.